Pouličná hra bez pravidiel, národ bez disciplíny sa nazýva kresťanom. Ale čo to vlastne znamená? Ak disciplína nie je žitá v kresťanskom živote, tak o aký život ide? Je to len pouličná hra, kde neexistujú zákony ani pravidlá. Je to hra, ktorú si vymýšľaš podľa seba a riadi ju falošný tréner, ktorý ťa uisťuje, že všetko je v poriadku. Ale nie je to v poriadku. Je to vážne. Je to zlé. Veľmi zlé. Táto rozohraná hra bez pravidiel ide priamo proti pravému a jedinému trénerovi, Bohu. A taká hra bez zákonov sa hrá vonku. A práve tam prichádza smrť. Veď je napísané Zjavenie Jána 22.15 vonku zostanú psi, čarodejníci, smilníci, vrahovia, modloslužobníci a každý, kto miluje a pácha lož. Mnohí ľudia si neuvedomujú, aké vážne a zlé rozhodnutia robia a kam ich to vedie, keď žijú bez pravidiel. Takáto hra seje nenávisť, pýchu, zatvrdenosť, sebeckosť, opovrhovanie, bezcitnosť, nelásku, ohováranie, klamstvo, manipuláciu a mnoho ďalšieho roztrúseného zla. A to všetko je ohavnosť pred Pánom. A Pán hovorí, kniha Sirachovca 15, 13, 20. Pán nenávidí každú ohavnosť. Milá nie je ani tým, čo sa ho boja. On na začiatku stvoril človeka a dal mu slobodu rozhodovať sa. Ak budeš chcieť, budeš zachovávať prikázania a budeš konať verne podľa dobrej vôle. Pán ti predložil oheň i vodu, vystrieš ruku za tým, čo budeš chcieť. Pred človekom je život i smrť a bude mu dané to, prečo sa rozhodne. Lebo Pánova múdrosť je nesmierna. On je mocný vo svojej vláde a všetko vidí. Jeho oči hľadia na tých, čo sa ho boja. On pozná každý čin človeka. Nikomu neprikázal, aby bol bezbožný a nikomu nedal povolenie hrešiť. Ak sa nazývaš kresťanom, nemal by si mať bázeň pred Pánom? Veď bázeň pred Pánom je začiatkom poznania. A ak ho voláš Otcom, kde je tvoja úcta voči nemu? Ak hovoríš, že je tvoj Pán, kde je bázeň pred ním? Národ sa nevie zastaviť v páchaní zla. Ústami vyznávajú Pána, ale skutkami sú od neho ďaleko. Neprávosť, zlosť a hriech človeka oddeľujú od Pána. A s takým človekom Boh nie je. Práve naopak, Pánu sa protiví ten, kto pácha hriech a rozsieva zlobu, taký sa nazýva bezbožný. No napriek tomu mnohí hovoria a veria, že Pán je s nimi, ale to je len ich vlastné presvedčenie, no skutočnosť je iná. Bezbožní si môžu myslieť, že Boh je s nimi, ale pravda je, že nie je. A na tom záleží, nie na tom, čo si myslí človek. Ako môže byť Boh s niekým, kto pácha hriech a šíri zlo? Taký človek je bezbožný a bezbožný znamená, Boh s ním nie je. Pán nikdy neprikázal ľuďom, aby žili v hriechu a zlobe. Ale srdce človeka a dýchtivá túžba viac túži po zlobe než po Pánovi, Ježišovi Kristovi, ktorému sa každé zlo a nenávisť protiví. Ak by si miloval Pána, robil by si skutky Pánove. Prečo si myslíš, že všetko zlo len tak prejde? Že nebude potrestané? Neprejde. Bohu nič neunikne. Ale človek si myslí, že Boh to nevidí. To je hlúpe zmýšľanie. Boh vidí všetko a každé zlé konanie, každý hriech, ktorý si konal a ešte si ho prikladal ďalšími, bude spravodlivo potrestaný. Odmena príde podľa skutkov každého jedného. Pán neustále volá, aby si prestal hrešiť a obrátil sa zo svojich zlých ciest. Ale kde sa nachádza v tebe túžba po obrátení? Veď ti bolo ukázané v kráľovskom písme, čo sa stalo tým, ktorí neposlúchli, a predsa sa nebojíš a nekaješ. Naozaj sa vidíš ako bezúhonný, ako spravodlivý pred Bohom? Nechceš sa zmeniť? Zdajú sa ti tvoje cesty správne? Ale súdiš to len podľa seba. Písmo sväté hovorí o tvojom živote. Ale ty radšej vidíš chyby iných než seba v písme. Pán ukazuje teba. Čítaš to ty, nie niekto iný. Slovo je adresované tebe, čitateľ. Vedie ťa k náprave. Ale ty len počúvaš a kráčaš ďalej v hriechu bez obav. Predstav si to ako v práci. Keď nastúpiš do zamestnania, vieš, že musíš dodržiavať zmluvu, prijať inštrukcie a riadiť sa postupmi. Bojíš sa, že ak zlyháš, vyhodia ťa.
Človek sa bojí o prácu viac, než o večnosť. Prečo neprichádzaš takto aj k Bohu? Prečo sa nebojíš, že ak porušíš jeho zmluvu, budeš vyhodený do miesta, kde je plač a škrípanie zubov? Je tvojou povinnosťou poznať a dodržiavať Božiu zmluvu. Ale dnešní kresťania nechcú počúvať učenie. Nemajú v láske pravého trénera. Radšej sa zdržiavajú vonku, kde všetko je dovolené, neobmedzené, kde si každý robí, čo chce. Mnohí túžili naučiť sa dobrú hru a vyhrať, ale nezvládli to. Nezostali pri trénerovi, lebo nechceli trénovať, nechceli sa zapierať, nechceli znášať ťažkosti pre Pána. Takýto život bez Pána, bez jeho zákonov a ustanovení je hlúpy. Vedie do záhuby. Každý z vás sa slobodne rozhoduje. A podľa toho, ako ste si počínali na zemi, tak aj dostanete spravodlivo. Niektorí zažili tú počiatočnú lásku k Bohu, takú, akú zažije muž, keď prvýkrát uzrie ženu sediacu na bielej lavičke. Spoznajú sa, začnú sa stretávať, rozprávať, prehlbovať vzťah. A z tohto stretávania vznikne láska. Tá láska vedie k manželskému sľubu, záväzku. Dvaja vstúpia do zmluvy a privádzajú do spoločného života potomstvo. Spoločne prechádzajú ťažkými skúškami, ktoré majú viesť k víťazstvu a láske po boku s Pánom. Ale realita je taká, že jeden túži a bojuje, zatiaľ čo druhý už nechce a vyberá si koniec, kde sa mu klamlivo ukazuje, že je to správne, ale nie je. A časom sa to ukáže a bude to trpké rozhodnutie. Mnohí zabudnú na začiatky vo vzťahu. Zabudnú na tú prvú lásku, na sľub, na dôveru, na spoločné budovanie. A radšej ukončia niečo krásne, čo bolo vybudované rokmi blízkosti, zdieľania a spoločného zápasu. Stačí jedno zlé rozhodnutie a všetko sa zrútilo. Nie preto, že by nebolo možné pokračovať, ale preto, že odmietajú zmenu k lepšiemu, odmietajú kráčať ďalej po boku s človekom, ktorý bojuje za lásku a ochranu vo viere a za sľubňu Pána. A tak je to aj s ľuďmi, ktorí prídu k Bohu, spoznajú ho, zažijú jeho lásku, rastú, ale po čase, keď príde únava, pokušenie alebo skúška, vzdajú to. Ukončia krásne budovanie, ktoré ich mohlo priviesť k pokoju, k Božej ochrane, k naplnenému životu. Namiesto toho si radšej zvolia radosť zo sveta, potešenie a chvíľkové zážitky. Nahradia lásku k Bohu a jeho nádherné prisľúbenie, ktoré on určite dodrží, za klamstvo a žiadostivosť tohto sveta. To človek vždy nechce dodržať sľub a ukončí všetko dobré a nahradí to za všetko zlé. Zlé rozhodnutia a voľby vedú človeka k zlému. Namiesto toho, aby sa zastavil a správne uvažoval, radšej dá prednosť zlobe a klamstvu, než láske a pravde. Amen.